Takže dobrý deň, ja vás zdravím pri tomto mojom novom videu. Dneska sme zase v Kozárovciach, na tomto miestečku slávnom a ideme ešte využiť čas, ktorý nám ostáva na prívlač a celkovo na priehradách. Takže vyskúšame dneska prívlač. Dneska budem sa špecifikovať len na prívlač, na nič iné a dúfam, sa niečo pošťastí. Tak ideme na to. No takže ako prvú udicu vyskúšam túto lightku a takúto návnadu, to som si teraz objednal, chcem mu vyskúšať z tému. To by malo byť akože swim bait, takže uvidíme, či sa niečo pošťastí. No takže bohužiaľ neúspešne, skúsil som asi zo 20 hodov, nemal som ani záber, ale akože prekrásne to pláva, som dosť spokojný za tú cenu. Stalo to myslím, že euro na tému, ale strašne super to pláva. A teraz idem vyskúšať ultralight, takže uvidíme. A bohužiaľ už moja slávna rybička, ktorú som pochytal toľko zubáčov, není v dispozícii, lebo už išla do neba. Už si voda zobrala so sebou, takže vyskúšam niečo iné. No dobre, takže som sa rozhodol, že vyskúšam takúto malú gumu. Ona by sa viac menej nemala ťahať len, lebo je taká tenúčka. Ale tak vyskúšame, no zatiaľ ho budem len ťahať a potom skúsim doma prepad. Takže ideme na to. Jeden velikánsky zubáč. Tu pri kraji mi skočil, ty vole, jak šťuka. Skúsime ho vyloviť von, ty vole. Ty kokos. Tak ten je velikánsky. Ty koňo. Prosím, nech sa neodopne. Prosím, na kolenách, prosím. Prosím, poď. Nie. Prosím. Už to má za krajíček. Neboj sa. Yes! Ty kokot! Takýto krásny zubáč sa pošťastil. Ty kokso. To čo má možno, že no nemá 70, ale 65 cm má určite. Ideme ho odmerať. A uvidíme, koľko má. Takže zmeráme ho. A má 60 cm. 63 cm. Ale krásny zubáč, ty vole. Fantázia. Takže púšťame tohto temného rytiera velikánskeho. Ty kokos, to je rybisko. No takže ja som vám chcel len povedať, že strašne ma to tešilo, že som chytil takéto zubáča a bol to môj najväčší asi, ako som kedy chytil. Takže prepáčte za prehnanú reakciu a poďme naspäť na video. Nechce. Dobre. Takže dámy a páni, na takúto malú gumičku mi skočil, ty kokos. To keby som mal natočené, fakt to je bolo super. On normálne došiel úplne pri kraj, videl som len, jak to takto nasypal a len sa rozbehol, ty vole. Strašne som rád. Dúfam, že ešte chytíme aspoň niečo. Teda dúfam, že už tento nám neodniesol všetko šťastia a ešte sa podarí niečo. Tak zatiaľ. Takže máme ďalšieho zubáčika, ty vole. Hneď pod nohami skočil. A tento už je menší, ale stále pekný. Ty kokso, toto nie je možné. Yes. Zase sa sem naštartovali tie zubáčiky. Ideme ho podobrať. Takže takýto krásny zubáčik, toto je taká 40-ka, 45-ka. Taký menší, ale strašne poteší tiež. Takže púšťame zubáčika. Nech ešte žije ďalej. Plávaj, kamarát. No takže pravdepodobne už asi na mňa prišli. Takže idem vymeniť túto gumičku, lebo už asi ju majú okúkanú. Ale tu neviem, či to bude vidno. Tak tu na, vidíte? Aha, tuto je. Tak, toto sú všetko tie kusance. Tuto je jeden kusanec. A ja sa, že na druhej strane bol. A není. Ale proste tuto vidím, že toto je zub, čo by to iné bolo. Však to boli tie zubáčiky, takže... Takže Starky chytil ďalšieho takéhoto malého kapríka. Tento má tak 50. Takže super, ideme ho pustiť. A uvidíme,
či sa ešte niečo pošťastí. Plávaj. No takže teraz ideme vyskúšať na takúto mikro rybičku. Čo to je, to je, ak ani nie je môj malíček. To by som aj preháňal. A uvidíme, či možno nejaký maličký zubáčik by nemohol skočiť alebo tak, lebo už to celkom zastalo. Takže uvidíme. No nič. Ups. Mením rybičku. Túto malinku. Lebo už som dal asi 15 hodov. A nič. Ešte som aj zol háčik, lebo som zasekol. Takže vyskúšame nejakú inú a uvidíme. No takže vyskúšame teraz takýto malý blinkrík, takýto bronzový. Vy to vidíte teraz tak na bielo viac. Lebo na zlom svetle to mám tak. Trošku tuto je srdzavený, neviem prečo. A vyskúšame, uvidíme. No takže mením túto návnadu, dávam mu preč. Lebo už som dal s ňou asi 10 hodov a vôbec nič. Ale celkovo to raz zastalo. Aj Sarky nechytá ryby, takže uvidíme, že či niečo skočí ešte. Takže pohľadám, čo tam mám a dáme to tam. No dobre, takže vyskúšame takúto rybičku teraz s handicapovaným chvostíkom. Nie, mne sa raz roztopili také návnady čínske v kufríku na slnku a proste dostalo takýto syndrom, lebo sa to tam nalepilo a skrivilo. Ale akože pláva to, robí to aj s tým chvostom, takže uvidíme. Keď to nebude sa mi nejako pozdávať, tak to dám do prčíc a dám niečo iné. No a teraz sa to rozbilo ako hovado. No takže máme rybičku po dlhej dobe. A neviem fakt čo to je, lebo to úplne strašne rýchlo zabralo. A práve po mne to bude zubáč. A je to zubáčik. Ty kokso, ale tento je tiež pekný celkom. No. Dobre, ideme ho podobrať. Zubáč, ty vole, ale tento... Á, je v riti. A ten mal tak... Ten bol taký maličký. No, takže máme ďalšieho zubáčika. A tento je celkom pekný. Tento je taký do čierna. Ty vole. Ó, krásny. A tento už nie je taký maličký zase. Veru. Tento vyzerá lepšie. Ideme ho podobrať. No, takže takýto zubáčik sa zase pošťastil. Konečne, po dlhšej dobe. Taký 45 cm, ale krásny. Taký vyžratý. Ideme ho pustiť. No takže púšťame zubáčika, dubáčika. Tak. Asi už odpláva. Čau, kamoš. No takže takýto pekný zubáčik sa pošťastil. Som za nich veľmi rád. A dúfam, že narastú do veľkých kapitálnych úlovkov a nikto ich nezie. Ideme ho pustiť. No takže púšťame zubáčika. Plávaj do domčeku. Ja, ale toto je toľko blbostí v tej vode. Dobre, už odišiel. Tu ešte plával. No, takže máme rybičku. Neviem fakt, že čo to je. Ale asi pravdepodobne zubáč čo iné. Ale tento vyzerá byť buď bojovný moc, alebo bude väčší. Ty vole, toto bola pekná vlna. Toto by nemusel byť zlý zubáč možno, že? No. Prosím, nech je väčší. Ty vole! Nie! Takže hneď po tomto zubáčovi, ktorého som odopol ďalší. No, a tento tiež nie je špatný. Hentemu, no, tento vyzerá celkom dobre tiež. Ale henten bol väčší o dosť. To bol veľký zubáč, no ale nepovolil som mu a tak to aj dopadlo. Ale aspoň takéhoto pekného mám ďalšieho na ulici. Teda ak sa nevypne zase. No, takže takýto zubáčik klasický, aký chytám. Ono, že on niečo väčší, trošku dlhý je. Tak, aspoň tento ma potešil, že sa mi odopol ten veľký, lebo ten bol asi, nebol o dosť väčší, alebo väčší ako tá 63. No nevadí, takže ideme ho pustiť. Ďalšia rybička hneď potom. A tento bude asi taký istý. Taká istá veľkosť. A tento ešte prďavejší. A ten taký prček. Prcek. Ideme ho podobrať. No, takýto zubáčik, tento je asi najmenší dneska.
taký zlatý. Ideme ho pustiť. No dobre, takže ideme ho pustiť. Tak. Ten by už chcel ísť, Tak. No pustíme ho, lebo vidím, že vymýšľa už. Kraviny vymýšľa. Som mi zamotal. Tak. Plávaj. Do zeme nie, ty dilino. Ty vole, ďalší nához. Ďalší zobáč. To nie je možné. A tohto som asi aj minule chytil, ty vole. On mal taký zlomený chvostík, chudák. Taký zohnutý. A nie, toto je inakší chudák, tento čo je mu. Chudák. To je nejaký taký hrbatý. Ideme ho podobrať. Chudák. Tomu je čo, on je taký skrivený. Ale krásny inak. Tak. Som zachytil okonár, takže dúfam, že to pôjde pustiť poriadne. Toho zobáčika. No, poď. Tak. Odplával, dobre. Fantázia. Ďalší zobáčik, hneď na ďalší náhod, ty vole. Išli som asi loviť do tej plytkej vody. Ale dávala sa sem aj násada, takže... Ale tak, ja ich všetkých púšťam, takže to nejde. Ja som sa prišiel len zabaviť. A hlavne ich necieľujem, hej, aby ste vedeli. Tak ale keď proste idú, tak idú. A tento má ako zakrajíček. Taký štuplík. Ideme ho podobrať. Takže takýto ďalší zobáčik. Krásny. Takýto šprtek, ale krásny. Ideme ho pustiť. Takže púšťame zobáčika. Plávaj. Joj, ešte som ťa nepustil, dobre. Tak. A ideš. Čau. Ešte som vám chcel povedať, že veľmi ma to mrzí, ak vám to vadí, že proste chytám stále takéto malé zobáčiky, že proste ich trápim, alebo jak by ste to nazvali. Ale ja to chytám pre zabavu, fakt asi to nikdy nezažijem toľko zobáčov po sebe, maličkých aj veľkých. Takže nehnevajte sa, pre tentokrát dneska a posledný asi aj si chcem zachytať, tak ďakujem za pochopenie. Takže my už sme pomaly doma, akurát sme sa zastavili v obchode a ja by som dneska chcel už toto video ukončiť, pretože už sa nič nepošťastilo, ale krásne ryby sa pochytali, som nesmierne spokojný, takže asi toľko. A ak sa vám videjko ľúbilo, určite nezabudnite zanechať like, odber a dúfam, že sa vidíme pri pokračovaní, alebo sa uvidíme pri ďalšom videu, takže majte sa a krásny deň vám prajem.